Ahojte, ahojte, vraciame sa naspäť do Olegovej krčmy v hre Pathfinder Kingmaker a ideme povyšovať najprv seba, samozrejme ďalší level v Slayerovi a ideme si zvýšiť tie naše dôležité rysy a mohli by sme pridať napríklad trickery. Aj keď možno ani mobility alebo persuasion by nebola zlá. A s feetov, ktoré máme momentálne k dispozícii, sa mi najlepšie pozdáva práve ten, ktorý nám to tam ponúka. A to vylepšený kritický zásah. No a samozrejme vzhľadom na našu obľúbenú zbraň, ani táto voľba nebude ťažká, bude to dlhý lúk. Rovnako môžeme povýšiť aj Reglongara. A tu môžeme buď pokračovať v línii Magus, alebo ho prehodiť. Vieme, že on má nejakú stopu dračej krvi na Dragon Disciple a to sa mi celkom páči. Aj keď zatiaľ ešte nemá splnenú požiadavku ovládať Arkánu na 5, takže musíme zostať pri Magusovi. Vyhodiť mu Arkánu na 5. A týmto pádom máme pre budúci raz splnené povyšovacie kritériá. Enduring Blade predlžuje trvanie očarovania, ktoré udelí zbraní, takže to je dobrá investícia. A tuná môžeme použiť buď Effortless Armor, alebo Glitter Dust, alebo nejaké podobné kúzla typu dotyk na diaľku alebo niečo podobné. A je to. No a môžeme ísť skúsiť vybaviť nejaké ďalšie veci. Je večer a neviem, ako ďaleko je tá lokalita, kde sa nachádzajú tí krysodlaci, za ktorými nás poslal Boken, ale možno by sme mohli ešte poobchodovať s Olegom, pretože máme čo predať, myslím. Aha, pardon, nemáme, to sme už urobili minule, tak pardon, zabudol som, takže nemusíme nič. A môžeme sa odobrať na ďalšiu cestu. To hniezdočko krysodlakov sa nachádza tuná, takže pravdepodobne tade to niekade bude viesť cesta. Už je tuším ďalší deň. A tak sme vošli do lokácie s potkaniákmi a tu je nejaký chvostík a je zelený, to znamená, že asi sa bude kecať. V rámci prípravy na kecanie by sme mohli teda okrem iných vecí na seba načarovať asi všetko, čo existuje. Čiže
Esme, Ax. I'm restless. Es von Ax, Tio. Warash, Han. Es von Ax, Yas. Esme, I am prepared. Yes. Ha, E, Rated. Who's lost in home? Ona, Adayana. Focus on the goal. So the end draws near. Amranda gratior. Aborone sentes. I wrote it like I saw it. A skúsme takto. A poďme kecať. Takže, čo chceme? Klídek, klídek, bojovať môžeme aj neskôr. Pokecajme si najprv. Vládca tejto krajiny chce dať najavo, že všetci, ktorí obývajú, sú pred ňou ako deti a preto vám posiela ako darček tento vzácny ušlachtilý nápoj. Nenaleteli nám na to. Zjavne si myslia, celkom správne, že chceme na nich robiť pokusy. Dobre, takže tu na pani kolegyňa by mohla načarovať haste. Tu na pán kolega by mohol ešte aj ten mirror image na seba mohol načarovať, to je pravda. Najnebezpečnejší je tento, preto by sme ho asi mali výrazným spôsobom pošarpať ako prvého. A tuším, ma poslal i k zemi. A poslali ma k zemi preto a práve preto, že som si zabudol vymeniť zbrane za luk. Tak čo na mňa pozeráte? Dorazte ma. Ochutnaj najprv toto, dáme mu lektvar. A umrel z toho, takže asi by sme o tom mali povedať Bokenovi. Dobre. Anything is possible. Takže by som to urobil asi tak, že by som sa nechal doliečiť. To vyliečiť. Magritio Turinos. Ready and willing. Yes. Dobre. No a poďme to tu prehľadať. Ó, pekná korisť. V každom prípade, ako korisť zaujímavá. Ó. Aj boty nejaké. Super. Takže to sa oplatilo. No a moje skúsenosti velia prejsť celú lokáciu. Pretože v takýchto jednorazovkových sa môže niečo nájsť. To je trochu rozdiel od tých lokácií, ktoré sú pri náhodných stretnutiach.
in due time. A asi by som si mal aj ten meč vymeniť za lúk. Pravdu povedať, neviem ako to, že mi ho takto vymenilo. Lebo to nie je v kraji zvykom. To je pekné. No, vyzerá to, že sme celkom dobre pochodili. A teraz sú také... Moment, a prečo je toto také trošku rozdielné? Nič tu nie je. Nič. Dobre. Takže môžeme ísť niekde naspäť. Otázne je, že či ideme za Bokenom, alebo, a to konec koncov pozrieme, pri opustení lokácie, či nejdeme náhodou radšej do hlavného mesta. Mňa by napríklad zaujímalo, ako pokročili postavy, čiže tu sú celkom malé zisky, tu je už celkom dobrý zisk. O niečo lepší. Tak on je samozrejme naviazaný na Ekundaja. Takže títo pekne postupujú. A máme... Ktorý deň? Máme 7. Lamašanu skoré ráno. Tak uvidíme, že čo s tým, keď vyjdeme z lokácie. Ono tu toho máme docela viac, pretože by sme mohli ísť pozrieť aj Tenebrous Depths, že čo je to za záhadu, aspoň nájsť cestu. A mohli by sme samozrejme ísť naspäť do Olegovej krčmy, čo je relatívne nedaleko. A mohli by sme, a to tiež nie je úplne hlúpy nápad, dokončiť prieskum týchto južných oblastí, možno aj Candlemere a zabratie, no, vlastne Camelands ešte nemáme obsadené, ale napríklad Tuna ešte tiež nemáme všetky zdroje poobsadzované, takže aj o tom by sa dalo uvažovať. No, toto zrovna máme, ale toto nemáme, tu sme neboli. Dokonca myslím, že ani tu sme neboli, ani tu. Takže nejaké zdroje a nejaké možnosti, ako pocestovať pár dní, by sa aj tu našli. Samozrejme dôležité je, že aké úlohy na nás čakajú ďalej. No, za 2 dní je hotová Octavia. Tu je trochu viac času. A samozrejme máme 3 postupy, takže by sme to mohli tak urobiť, že ísť do hlavného mesta a nejaký ďalší postup spraviť. Snáď, to by sa uvidelo. Lebo rozhodne napríklad generál by mal povýšiť a tu na ďalšie pokroky tiež by neboli celkom od veci. Takže môžeme skúsiť to urobiť tak, že pôjdeme domov do hlavného mesta. Deň a 3 hodiny, no to bude celkom zaujímavé. Tak poďme na to. To tam dorazia na pokraji celkom zaujímavej únavy. No už sme
Fú, to už nechajme. To už nejako dajú. Takže je 8. A môžeme ísť najprv popredať úlovky. Tak, šup za Hasufom. A vlastne máme tam tie majstrovské krátke meče, ktorých sa môžeme zbaviť. Kukri plus jednotka, takisto nič také, čo by sme nemohli oželieť. Tieto plášte by sme možno aj mohli zatiaľ ponechať. A možno aj toto, pretože tam máme tie tiflingice, ktoré pravdu povediac neviem presne, ako na tom sú. Kama to je tiež nepoužiteľná zbraň v princípe. Máme tu nejaké čižmičky, ktoré zrýchľujú nositeľa o 10. To by mohlo byť zaujímavé napríklad pre trpaslíka, pretože ten z dôvodu malej veľkosti je pomerne pomalý. OK. Ja si myslím, že toto by celkom stačilo. Takže... to je zatiaľ asi všetko, čo nám môže ísť. A ešte sme nehovorili s Valériou, odkedy sme porazili Fredera. A to by sme podľa denníka mali. Valéria tá stojí tuto v rožku. Áno, už ju vidíme, toto je ona. Ako sa cítiš? Vidím, že zranenie sa ti ešte nezahojilo. Neobávaj sa o takú blbosť, navštívim kňaza alebo alchymistu, keď mi čas dovolí. A čo sa týka toho, ako sa cítim, pripúšťam, že som nečakala žiadne následky tohoto duelu. Ako som vždy hovorila, paladini Shaolin sú pompézni trpáci. Neschopní viac ako uctievania bezcenného haraburdia. Takže mi poďakovala, že sa ich zbavila. Dobre, čo je s tvojim zranením? Takže... dokopy nič. Dík za konverzáciu, tak vidíme sa neskôr. Takže nejakých pár bodov z toho bolo. Áno, takže ako vidíme, bolo treba si s ňou pokecať a môžeme čeknúť denník tak celkové. Čiže máme tu úlohu pre... áno, čiže dá sa povedať, že stále čakáme. Toto bolo s Valériou. A toto je, že mali by sme referovať Bokenovi, čo sa stalo. No, to by sme mohli,
Ja sa obávam, že Boken nás pošle niekam, kde sa nám nebude veľmi páčiť, takže možno by sme k nemu mali ísť s celým zborom namakancov. Ale prv ako pôjdeme niekam so zborom namakancov, tak by sme mohli ísť trošku povládnuť. Vyzerá to, že tu nemáme nič špeciálne. A keďže nemáme nič špeciálne, tak ja by som asi ešte ten inventár trošku podelil. A tam sme prišli na to, že by sa mohli tie botičky, ktoré sme ukoristili, hodiť tu na trpaslíkovi, aby bol plnoprávnejším členom. No. A potom tu máme ešte tieto pláštiky. Tak kto ešte nemá pláštik vhodný? Má dokonca plus dvojkový, toto je plus jednotkový. Ako nejaké tie pláštiky má už kade kto, akurát je otázne, že či pláštiky majú aj tieflingice. O, čo má? Aha. Dobrý. To je tiež plus jednotkový a tieflingové baby. Ja som vedel, že sa zíde. A aj toto som vedel, že sa zíde. To sú také maličkosti, ktoré potešia. A tieto dve by som mohol v podstate tiež povýšiť pred odchodom. A ešte tu máme nejakú kožu plus jedna. Kto by to mohol tak dostať? No to je otázne. Asi nikto. To som mohol tiež asi predať spolu s týmto. Tak si to tu napripravíme. Takto do nejakej význačnejšej polohy, aby sme na to nezabudli. A týmto môžeme považovať za vybavené. A máme 10 hodín ráno. To bude stačiť aj na vyspatie, aj na iné veci. Myslím, že ešte máme deň, dokiaľ... Áno. Takže to by sme mohli vyriešiť takýmto spôsobom. 11 dní zostáva, 12 a 42. Takže keď urobíme... ja by som povedal, že ešte by sme to mohli otočiť Bokenovi. Mohli by sme to otočiť, ale necháme si to prejsť hlavou. V podstate teraz nemáme veľmi čo robiť, okrem fakt povýšenia renku nejakého ďalšieho. Ja by som teda využil čas na vyspatie. A pri tom vyspatí by mohla byť aj Octavia, že? Dobre, ale ešte by sme sa mohli aj normálne vyspať. A to je vlastne večer toho istého dňa. Tak sme sa normálne vyspali a teraz je naozaj otázka, že či radšej nepôjdeme napríklad k tomu Bokenovi. Ono sa mi ale počas toho oddychu predsa len rozležalo, že pred ďalším pokračovaním bude najlepšie povýšiť si obe tieflingice. Takže najprv tá záporáčka, jednoducho pretože je prvá v poradí v ranerách. Tam toho veľa nevymyslíte, keď si pozriete, že vlastne všetky prestížky sú nedostupné v tomto okamihu. No, kinetik je celkom taký
nezvyklý klas na nejaké vymýšľanie, tak neviem, či vôbec existuje možnosť nejakú prestížku jej vôbec priradiť. Dá sa pouvažovať nad zvýšením stealthu a môžeme jej pridať persuasion, a to preto, lebo som si vymyslel moment stealth na budúce. Persuasion trošku vybucháme hore a to preto, lebo tuná je možnosť jej pridať ako bonusový feat zastrašujúci zjav. Čiže môže demoralizovať v 10-metrovom okolí nepriateľov. Je pravda, že aj Kinetic Restoration sa dá urobiť, čiže potom by sa stala supportiákom, ale v podstate nám to môže byť jedno, lebo nejaký ten kňaz z Restoration sa vždy nájde. No a jej druhá kolegyňa Kalike, tá má menšiu inteligenciu, takže žiaľ má menej skúsenostných bodov, tak jej dáme do stealth a môžeme jej tiež dať do persuasion. V každom prípade ja by som povedal, že aj tieto dve možnosti by sa jej zišli. A tu opäť môžeme s nej urobiť nejakého takého pomocného liečiteľa. Tu tieto feety nie sú také zaujímavé, ale čo je zaujímavé, tak môže mať niečo také, ako je Gris, akurát, že sa bude šmýkať nie na masti, ale na vode. Tým sme skončili. A ďalším krokom je, že do ďalšieho dňa nám chýba nejakých asi 6 hodín. A to sa už neoplatí posúvať v ovládaní kráľovstva. To sa proste oplatí ísť sa znovu vyspať. Takže poďme na to. Lebo ďalší deň končí Octavii úloha. Konkrétne je to riešenie problému. Takže uvidíme, ako dopadla. Úspešne. Tu treba dodať, že na úspech sa pravdepodobne hádže v tú noc predtým, ako sa ten event dokončí. Čiže túto noc, ako sa posunulo dátum, sa hodilo na event. Vývojári nám to mohli trošku opepšiť práve tým, že by ten hod na konečný úspech dávali v rôznych okamihoch a v tú ranu už by nebolo veľmi možné šetriť napríklad nejaké tie pomocné body tým, že proste budeme vo hodnom okamihu sa vracať k sejvom. No nevadí, takže to sa podarilo, ďalšie eventy žiadne, projektov relatívne dosť, môžeme si nejaký vhodný vybrať, napríklad cestu do Olegovej krčmy, ktorá až tak veľa nestojí a za 30 dní je hotová, čiže za dve povýšenia. Takto, čiže eventy len tento jeden, projekty tieto a tento projekt a tento event skončí v priebehu 2 týždňov. Prečo to hovorím? Hovorím to preto, lebo môžeme povýšiť nejaké tie vojenské záležitosti. Čiže to je asi
najdôležitejšie, lebo tí zvyšní už povyšovali. No síce community by sa zišla, hej, regent, ale Octavia má práve čo robiť. Takže poďme na to. Dobre. A Tristian tiež celkom pochodil. No a máme tu úspech aj pri tomto, ale toto je vlastne automatický úspech, tieto príležitosti alebo teda tieto úlohy, takže to nie je až také zaujímavé. Zaujímavé je, že nám to pridáva 2 build pointy týždenne. Máme tu nejaké ďalšie problémy. Jeden z nich je Temple for the People a druhý, že Lindsay má niečo povedať. Takže urobil by som to tak, že ideme do trónnej miestnosti. Prišiel Kasil. Mám pre vás zú správu výsosť. V našom najúžšom kruhu je nejaký zlodej. Zistil som, že ubudli nejaké prostriedky z pokladnice. A vyšetrovanie pokračuje. Ten, kto je na vine, bude čoskoro privedený pred vašu spravodlivosť. Dobehla Lindsay. S tým, že ma bude čakať v krčme. A vybehla von. Načež sa Kasil zadivene pozrel a poznamenal, že by neveril, že s takým zločinom by mala Lindsay niečo spoločné. No fajn. Prichádza Boken a doniesol mi ďalší acerbický prsteň. No, snáď by tých prsteňov stačilo. Ďakujem ti, ale chcel by som radšej niečo iné. No je v podstate jedno, čo mu dám, tak oleje a mazania môžu byť oleje a mazania. OK. Čau. Dobre, teraz je otázka, že čo ďalej? Ďalej by sme mohli pozrieť teda, že čo to tu ešte vlastne máme. No, jasne, ubudli nám love. Chrám pre ľudí. Do prvého netu, no neviem, či to je ďalší mesiac. Ale mohli by sme, no Jubilost, výborne, ten je schopný a má pomerne vysokú šancu na úspech. Takže môžeme mu to dať riešiť. A takisto môžeme ísť za tou Lindsay. A uvidíme, čo sa s tým dá urobiť. All according to plan. Ono to tam priamo nepadlo, že Lindsay s tým má niečo spoločné, ale z kontextu je to jasné, že s tým má niečo spoločné. Takže poďme do tej krčmy, ako sme dostali teda žiadosť od Lindsay. To je ona. No, takže je mierne nervózna. A
No nechám ju, nech sa o tom trošku posmaží. Nepozeraj sa na mňa tak. Cítim sa ako ryba na suchu. Áno, bola som to ja, zobrala som peniaze z pokladnice. Nerozčuluj sa, môžem to vysvetliť. Vždy som snívala o tom, že budem mať vlastné vydavateľstvo, takže budem môcť vydávať akékoľvek knihy budem chcieť. A potom som našla v Brevoji tlačiarenský lis a nemohla odolať. Dobre, takže môže byť, ale na budúce teda nevymýšľaj žiadne ďalšie prekvapenia. Ďakujem. Je tu jeden problém. Lis mal už doraziť, ale zatiaľ sa neukázal a obávam sa, že sa niečo stalo cestou a mali by sme ho pohľadať. Predpokladám, že bude niekde na starej ceste, ktorá vedie cez Narmarchis. Dobre, tak ho teda poďme pohľadať. Čiže je z toho pekná misia, ktorá podľa mňa ani nebude dlho trvať. A ani nepredpokladám, že by bola nejaká príliš ťažká. Takže by som normálne exitol a zobral by som samozrejme linzy a zobral by som tých, čo potrebujú nejaké skúsenosti. Čiže určite by som zobral túto, potom kvôli nejakým tým prírodným záležitostiam samozrejme tu na pána kolegu a ešte by som mohol zobrať liečiteľa nejakého, lebo títo tu vlastne nemá nikto žiadne veľké liečivé schopnosti. Takže Harim môže byť a Harim je aj dobrý mlátič, alebo Tristian. Dobre, môže byť. Takže v takejto partičke ideme pozrieť, čo nové. Fajn. No a teraz si otázka, že kam. Aha, tu vyzerá, že nám niečo svieti. Takže asi to bude tu na. Dobre, tak môžeme ísť. Ešte by som možno zmenil. Aha, nedá sa meniť skupina, to musíme byť až v poli. Jeden deň a 6 hodín, to nie je veľmi pekný čas, to znamená, že budeme musieť niekde prenocovať. Strašne kľukatá cesta. May we have a moment of respite? Aj. Takže síce sme tam dorazili, ale na pokraji únavy. I tire. A tak snáď to nejakým spôsobom. Uhráme. In due time. Aha, toto tu nebolo, takže zjavne.
banditi. Vy blázni, akým spôsobom ste mohli prísť o kone? Čo to teraz ponesieme sami? A čo zač sú tieto železné veci a na čo ich vlastne potrebujeme? To sú oni, prichytení príčine. Dajme im lekciu. Tieto železné veci nás urobia bohatými, ty idiot. Je to alchymistický transmutátor. Videl som ho u Stalave. U Stalave čo? Nesmrteľná principalita u Stalavu je v hmle zahalený národ nespočetných hôz. Kedysi hrdá ríša, ktorá trpí pod pazúrnatými paprčami šepkajúceho tyrana posteročia. To musí byť milé miesto. No, takže áno. My ho iba poskladáme, zapneme a bude meniť kamene na zlato. Nestojte tu a ťahajte. No, tak. Skúsime. Intimidate. O, to by mohlo výjsť. Nepochodila. A to je ten týpek, čo dal dvoje Steglorda. A bez armády. Čo nás chcú rozsekať? No skúste to, uvidíme ako to dopadne. Výborné, takže... Takže, samozrejme, že... Ak toto môže poriešiť... Lindsay dá nejakú pesničku. Tu na pán veľkomožný to porieši takto. Ďalšia pani veľkomožná, táto má úplne správne. Tu na pán veľkomožný môže začať strieľať. Ja koniec koncov tiež. Calm down. Not dead yet. Výborne. No, trošku som to schytal jednoznačne. Takže poďme ich obrať. Síce nič také vzácne to nie je, ale... Aspoň dačo. Po krátkej inšpekcii sa Lindsay horko ťažko zdrží, aby nevyboskávala mechanizmus vo vnútri. Lis je v bezpečí a nič mu nie je, len potrebuje zložiť. Wow. Nemôžem tomu uveriť, moje vlastné vydavateľstvo. Mám toľko nápadov a toľko plánov. Neviem ani kde začať. Čo myslíš, čo mám tlačiť ako prvé? Čo by sa ti páčilo? No, takže zjavne nevie. Vytlač niečo, čo Irvety zakázal, aby sme ho vytočili. Haha, áno. Celkom sme zarobili. Fajn. No, momentálne sme na tom relatívne blbo. Čo sa týka môjho zdravia predovšetkým, ale aj únavy a tak. Takže nechám sa samozrejme vyliečiť. Táto vie liečiť, sa mi zdá, že... Áno, ale...
kto by ešte? No, tu na pán kolega, samozrejme, by mohol. To by mohlo stačiť, pretože tak či tak musíme zakapriť v tábore. No a musíme samozrejme prerozdeliť úlohy, lebo naši klasici tu nie sú, takže najlepší polovník je samozrejme tuná. Najlepšia kuchárka je samozrejme tuná. Ďalej. Ona nemá špeciálnu úlohu dostupnú, to je zlé. Ale tak určite je celkom zaujímavý moment. Sú z nich dobrí strážcovia. Výborne. A Rek má špeciálnu úlohu pri táborení. A myslím, že netreba nič zvláštne variť, pretože nepôjdeme do boja. A ideme na to. Who is this storyteller, I wonder? He's weird. An elf, but looks old. And he's blind. And he doesn't like to share stories. What a miser. So, who is he? The oldest elf on whole Galarian? Or an enchanted prince of Kaonin? Oh, maybe he's a god suffering a memory loss. I'm so excited. I won't be able to sleep tonight. Damn it. Takže Lindsay nedá nedá pokoj storyteller. Výborne, takže lov trval len 3 hodiny a všetko sa v pohode podarilo a môžeme ísť domov bez nejakých veľkých zavikov. Toto bola taká milá misia pre tých, čo majú menej skúseností. Nebola ani príliš ťažká. Škoda, že sa ich nepodarilo zastrašiť, aby nás nenapadli. Ale máme, čo potrebujeme a myslím, že bodový zisk to asi príliš neovplyvnilo. Takže ideme rovno domov. Niekto nám chce nabančiť. Dobre. Cannot hide from me. And Lindsay was called forth. I'm glad you called. Povedzme takto. Now is the beginning of the hunt. Dosť ich je tu. Skúsme. Takto. Takto.
to by mohlo sedieť. Jo. Wow, tak to bolo rýchle a efektné a ešte aj efektívne. Super. V podstate ani nás nezranilo. Bude korisť. Super. May we have a moment of respite? No, to už dokončíme. Takže ideme najprv popredať, čo sme ukoristili, ako obvykle. Také pekné počasie a je skoro ráno, to znamená, že ešte do obeda sa môžeme stihnúť vyspať. Aha. Lindsay. Počkaj, chcem ti niekoho predstaviť. Tu je Tessie, pisárka. A keby nebolo nej, tak by som ešte stále asi sedela na prdeli v mojom rodnom meste. Je v masívne zaplátaných šatách a privítala ma so širokým úsmevom z štrbavého chrupu. Rada vás poznávam a teší ma, že dozeráte na túto krpatú potrhlicu. Odkiaľ si? Teraz alebo všeobecne? Prichádzam z Mivonu a vo všeobecnosti som odšadial a odnikial. Bola som nájdená pod kríčkom a cestujem ako vietor fúka od toho okamihu. Čo ťa sem priviedlo? Vtáčik mi povedal o správnom meste v Solon Lens, kde sa nachádza vydavateľstvo, ktoré patrí mojej kamoške. Tak som ju prišla pozrieť a možno kúpiť niekoľko kníh, pokiaľ som tu. Ako si stretla Lindsay? Chodila som občas cez jej dedinu, nebolo tam veľa kupcov. Predala som zo pár kalendárov každý rok a nejakú drakovú literatúru. Potom tam prišiel bývať kňaz z hlavného mesta a vzbudil záujem o čítanie, ale len trochu.
Niektorí chceli romantické príbehy, niektorí hrdinské. A jedného pekného dňa za mnou prišla táto tu a vymenila otcovo pasok, dve fľaše a kus chleba za dva diely, za dvojdielnú zbierku legend o arcirytieroch Avistanu. A tak ďalej, a tak ďalej. No, zjavne Lindsay potom dostala a pridala sa k nej. OK. Zostaneš? Ani nie. Možno chvíľu. Ľudia tu vyzerajú byť OK. Čítajú. Je tu vydavateľstvo. Pokecám z Lindsay. Nevidela som ju celé roky. A keď ma to tu unaví, pôjdem naspäť. Cestuješ po svete, počula si niečo zaujímavé o mojich susedoch? Aká je situácia u Pitaxe? To sú naši najväčší protivníci zjavne, takže mali by sme sa pýtať. Podírové tým. Zábava, sprievody, popravy. Kráľ okráda obchodnícke gildy, ktoré zvykli vlastniť celé mesto. Zavolal nejaký gang z Numerie, ktorý predáva omamné nápoje alebo omamné elixíry. Posiela podivné expedície do vedľajších krajín. Nikto nevie, čo hľadajú a nikto nemôže povedať, čo plánuje, a preto za každým zvíťazí nejaké novinky z Mivonu. Ako obvykle intrigy a súboje. Z Brevoju tam prechádzajú banditi. A veľké rody úmyselne Mivon izolujú, aby Aldoriovci, ktorí tam žijú, neboli schopní dostať pomoc od Restova. Čo sa deje v Revoji? Je to dosť zlé, brúsia, ľudia sa tam brúsia meče. A po tom, čo zmizol kráľovský rod, je len otázkou času, kedy tam začnú nepokoje. Každý to vie, nikto to nechce, ale asi sa tomu nevyhnú. Pýta sa niekto na našu krajinu? Nepokúšaš sa ma najať ako špiona však? Samozrejme, že sa zaujímajú. Ľudia v Restove chcú vedieť, či sa správne na teba spoliehajú v Mione a Pitaxe. Sa stále pokúšajú odhadnúť, čo si za suseda. Nikto nevie, čo od teba očakávať. Takže sa chystajú na akékoľvek prekvapenie. Vďaka. Čau. A staraj sa o Lindsay. Dobre, čiže čo? Predáva dačo? King Almanach. Mohla by mať nejaký recept napríklad, či? Zatiaľ nemá. Uvidíme. Ťažko povedať, že ktorú z tých kníh by sme reálne potrebovali. Takže zatiaľ iba popredáme, čo sme ukoristili.
No, poďme na to. Čiže... Acerbický prsteň. Myslím, že jeden si ešte necháme, aj keď by to možno pomohlo ho predať. A popredajme hlavne to, čo naozaj nepotrebujeme. Štíty a zbroje, to sú všetko v podstate lacnúčké veci. A trošku to tu môžeme... zašlýchať. Standard leader plus 1. To by nemuselo byť až také zlé pre niekoho. Aj keď máme asi na to, aby sme kúpili lepšie už. Toto je zaujímavé. Fajn, myslím, že... Myslím, že sme hotoví. Čiže nejakých 700. To poteší. A poďme do... hlavného stanu. Čiže to bol taký zhruba dvoj-trojdňový výlet. Ťažko povedať, či nás niekto nečaká, nejaká audiencia alebo čo. A nie, to už by sme plávali v tom. Tak si pozrieme jednak denník. Takže to sme vyriešili. Ešte by som možno mal z Lindsay prehodiť pár slov. A nie, je to uzavreté. A je tu vlastne Lindsay niekde? Lebo tu býva teda všelikto. Ale zrovna Lindsay nie, takže... ešte stále nie, ani 7 ráno. Poďme čeknúť, čo sa deje. Bandits Outrage. No, to bude chcieť nášho hlavného vojca. Dobre, tieto dve veci dopadnú dobre bez ohľadu na ďalšie snahy. A toto chce samozrejme Kasila, aby sa o to postaral a má slušnú pravdepodobnosť, že mu to vyjde. Takže môžeme to takto nechať. A máme pomerne málo peňazí, na nešťastie, lebo máme možnosť zabrať regióny, ale môžeme využiť čas na ďalšie povýšenie a môžeme buď využiť že Tristian je voľný, pretože regentka má robotu, takže ja by som skúsil ešte toto, že čo to povie, ale
predtým, no uvidíme. Takže poďme povýšiť lojalitu. A zatiaľ nám uplynú nejaké ďalšie joby. Svity sú doma. Dobre. O, výborne. Ešte lepšie. Dobre, toto dopadlo výborne. Takže po sérii niekoľkých úspechov máme 9. netu a vidím, že nám tu zostáva jednak možnosť pridať ďalší región a jednak je tu nejaký event. Problémisti. Neznámi prúsermani presviedčajú ľudí, aby sa búrili proti vládcovi. Dobre, takže kto by sa o to mohol postarať? Bude to chcieť 12 dní? Ja by som to asi nechal na Octaviu. A. Trošku by som jej zvýšil šance. Zakiaľ to vybaví za 12 dní, tak by sme ešte mohli no buď niečo anektovať, alebo by sa uvidelo. Rozhodne ona nemôže teraz nič riešiť. Pozriem, že kto by mohol anektovať Camelands. No musel by som dokúpiť volačo. A to je práve ona. Aha. A kto by mohol anektovať južné močariská? Kasil. No, to by mohol. Akurát, že tam budeme musieť nakúpiť veľa prostriedkov. Dobre. Prednešok by som... Á, tak došiel. Boken s elixírikom. Ďakujeme. A v tomto bode si ho uložíme. Pokračovať budeme na budúce.